Dokopy. Súťažilo nám 18 družstiev a nasledovne to dopadlo. 18. miesto Žaškov, 17. miesto Beňadovo, 16. miesto Klin A, 15. miesto Bobrovce, 14. miesto Mutné, 13. miesto Rabča, 12. miesto Sielne, 11. miesto Hruštín, 10. miesto Medzibrode nad Oravou, 9. miesto Suchá Hora B, 8. miesto Bobrov B, 7. miesto Suchá Hora C, 6. miesto Suchá Hora A, 5. miesto Oravská Poruba, 4. zemiakové miesto Bobrov A, 3. miesto Zubrohlava, 2. miesto Oravská Lesná a 1. miesto Vasiľov. Takže veličenky, Vasiľov, Oravská Lesná, Zubrohlava, príďte si po ceny.